chytíš ju, poboskáš a máš ju. Čo chceš? A teraz tu budem chodiť každý deň? Ja milujem túto pesničku. Si magor? Ešte raz sa ma dotkneš. Váš nový seriál. No, tu budete mať ako dlho. Chcem, aby tá chémia medzi nami zase fungovala. Chémia, prosím ťa. Chémia je tvoja najslabšia stránka. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.